Zdravím vás pri dnešnom tutoriáli. Na tretí pokus ho natáčam. To je jedno. Je to tutoriál vlastne o tom, ako, čo už vlastne asi poznáte podľa názvu, ako nájsť a stiahnuť dobrý, proste nejaký film. Neviem, aký dám ešte názov, ale asi to nejako spoznáte. Dobre, otvorite si prehľadač. Najlepšie, proste ja hľadám filmy na sci-fi.sk. Tam si dáte filmy, ako môžete si dať rovno, počkajte chvíľku, rovno takto, ale takto je to ľahšie podľa mňa. Tu si proste nájdete, ja mám rád sci-fi filmy. Potom ak chcete iný film, tak neviem, dáte si typ filmu, najlepšie dať do Google, napríklad horror sci-fi alebo trailery alebo také dačo. To už si vy nájdete. Potom ja stiahujem väčšinou na ulož.to. Tu si zadáte proste ten názov filmu, vlastne skopírujete názov, môžete aj s rokom, a za to dáte cz-dubbing.avi alebo cz-dubbing, alebo môžete bez roku cz-dubbing alebo .avi, ak to má český názov, možno to bude aj s dubbingom. No to je vedľajšie, proste chápete, alebo ešte na Hellspy, ale tu je to zadarmo, to sa teda dá stiahovať zadarmo, síce s obmedzením. No, ja som to za veľa peniaze a ja nemám moc peniazy na vyhadzovanie, takže tu som si iba trocha stiahoval. Tak a to je asi všetko, celý tutoriál, neviem, čo by som vám ešte k tomu povedal. Ja si to zatiaľ pauznem a potom si rozmyslím, zatedy dobre. No, potom je dobre všímať si, počkajte, nejaký film, bože, nejaký film, keď si dáte, nemám na to celý deň, prečíť, tak, ježiš, to sa nenávidím. Keď som chvíľu na počítači, že viete, že už som dlho nebol, tak mi to tak nevadí, že keď som celý deň a takto to robí, tak ježiš, to je jedno. Dáte si nejaký znám, Battlestar Galactica, no to je jedno, to je seriál, nevadí. Podľa toho bola jedna dobrá hra spravená, ktorá je od firmy Big Point, tak si asi myslíte, že je to taká blbosť, ale skopiem to celé, nech si sa myslím teraz zabrať, potom tam spravím. Napríklad iba takto, no tak je dobre si všímať vlastne popularitu. Sakra, však tu nič není, započíte, čo to? A toto je pochopím. A čo dať takto? No tak, hej, no a toto popularitu. Podľa toho, čo tam je, ak je to najdlhšie a také, že to je dôležitejšie, alebo tak ja vám odporúčam, na to tam nejaký iný film a nevadí, si pozrieť aj komentáre na moji libari, tam si môžete nájsť tiež nejaké filmy. Pozrite. No, vidíte, tam som tiež niekedy hľadal filmy, tu máte aj tipy. Vidíte, si môžete nájsť nejaký, no. Tak rozmýšľam, že vlastne to vám do popisu videa. A aj toto je libari. To vám dám, no, neviem na čo ťukám to telocov, keď aj tak teraz to nedávam, ale nevadí. Tak, to je asi všetko k tomuto tutoriálu. Musím končiť, lebo prišiel môj bratranec a detko a to už je strašne. Tak čaute, asi ho počujete v pozadí, že? Takže radšej čaute, než som nabehne.